Tomáš Zabava. Človek stvorený korporácie. Skúsenosti získal v druhej najväčšej korporácii na svete PepsiCo, z ktorej dobrovoľne odišiel. Odhodlanie a viera v Duolife a soft marketing sú súčasťou jeho receptu na úspech. Privítajme na pódiu Tomasa Zabavu, prezidenta klubu Duolife. Nie zdarzają się zbyt często takie chwile jak te. To nasze zwycięstwo mocą dobrych. Opäť sa nadýchnem sily dobrých spomienok, dnes je môj deň a tak si beriem voľno na slávu spontánnosti. Ku chwale spontaniczności łapię chwilę nie ufając przyszłości. To idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Túto energiu posielam do všetkých kútov sveta, teraz sa rýchlejšie chyte za ruky, kričte. Chvíle ako táto sa nestávajú často, chvíle ako táto sú príliš čisté, chápem chvíle ako táto. Takie chwile jak te, to nasze zwycięstwo. Takie chwile jak te, ako tie, pre ktoré sa oplatí žiť. Takie chwile jak te, to nasze zwycięstwo. Dla których warto żyć. Len tak pre zábavu, 10 minút láska. Toto je chvíľa, pre ktorú sa oplatí žiť. Niečo úžasné. Chcel som začať trochu inak, ale Beatka ma inšpirovala. Keď sme sa stretli, rozprávala úžasný príbeh. A vlastne to bolo trochu v inej dobe. Táto osoba vyzerala trochu inak, dnes vyzerá trochu inak. Prečo? Pretože Duolife mení život. Milí priatelia, stále je čo zlepšovať, ale pomaly sa nám to darí. Ale Duolife naozaj mení životy. Aj pre mňa to bol výnimočný okamih. Bola to moja prvá prechádzka po móle. Keby som o tom vedel skôr, snažil by som sa viac. Dobre, ale možno na budúce. Milí priatelia, toto všetko by sa nestalo bez týchto 4 pánov. Vlastne 5 alebo 6. Naozaj páni, veľmi pekne vám ďakujem. Za to, že ste mi zmenili život. A životy prakticky všetkých tých ľudí, ktorí tu sedia pri stoloch, ktorí sedia v sekcii pre manažment a mnohých ľudí, ktorí už sedia na tribúnach. Drahí priatelia, vízia niekoľkých ľudí, ktorá je zavedená a dôsledne realizovaná, môže zmeniť životy. Dnes, samozrejme, pôsobím ako prezident klubu Duolife. Je to čestná funkcia, som s ňou veľmi spokojný, nebudem tajiť, že nie som. Pravda. Ale nebolo to tak vždy. Môj život bol úplne iný. Svoju 17-ročnú kariéru som začal v spoločnosti PepsiCo, kde som predával čipsy a občerstvenie a rozvážal ich nákladným autom do školských obchodov. Neskôr som povýšil a niekoľko rokov som bol obchodným zástupcom pre kľúčových zákazníkov a medzinárodných zákazníkov. Obsluhoval som Tesk, Carrefour, Auchan a tak ďalej. Bolo to celkom fajn. Dobrý plat, služobné auto, áno, Opel Combo. V sklade ste mohli riadiť vysokozdvižný vozík. Nebol to zlý fanúšik. Ale nesledoval som svoje sny, nemal som na seba čas a mal som obrovské sny. Potom prišiel celý priemysel sieťového marketingu, prišli títo 4 páni. Stretli sme sa, porozprával som sa s nimi, dôveroval som im a spoločne sme začali budovať úžasnú vec.
Vec, ktorá mení životy ľudí na mnohých úrovniach, nielen po finančnej stránke, ale aj v oblasti osobného rozvoja, zdravia a uvedomenia si túžby ísť za svojimi snami. Takže zdrowia i poznawania swoich chęci realizowania marzeń. Pretože mnohí z nás ľudí, vlastne všetci, majú sny, ale majú ich pevne pochované. A naozaj veľa ľudí si myslí, že si nezaslúžia nič, čo im napadne. A ja vám chcem povedať, že si zaslúžite všetko, čo vám príde na Na všetko. Mal som obrovské sny. Stále ich mám. A v momente, keď ma prepúšťali z práce, aby som sa už na 100% staral o projekt Duolife, to bolo po 2 rokoch, keď som už budoval Duolife a zároveň pracoval ako zamestnanec na plný úväzok, vtedy som sa stretol s obrovskou vlnou áno. Od mojich príbuzných priateľov, kolegov, že som sa zbláznil a tak ďalej. Jeden vtedy, aby si uvedomili, čo chcem v živote dosiahnuť, čo chcem v živote robiť, že chcem žiť inak, že chcem realizovať svoje sny, že chcem byť slobodný človek, sen, ktorý by ma urobil slobodným, som povedal áno. Jednej osobie, która była bardzo mocno agresywna, powiedziałem tak. Splňte si moje 3 sny. Vymyslím si nejaké veľmi materiálne, len 3. Tylko 3. Chcem mať 3 Mercedesy, chcem mať dom s kaskádovým bazénom a chcem mať dosť peňazí, aby som mohol zaplatiť vzdelanie, ktoré chcem pre svojho syna, ktorý mal vtedy asi 12 rokov, bez ohľadu na to, ako pochmúrne psídí. Ktorý vtedy mal okolo 12 lat, bez względu na to, jak długo będzie chciał się uczyć i gdzie. Ak mi dáte tie 3 Mercedesy za mesiac, ak mi dáte ten dom za 6 mesiacov a za rok sa mi na účte nahromadí toľko peňazí, nerobím Duolife. Zgromadzisz taką gotówkę na moim koncie w ciągu roku, nie będę robił Duolife. Zajtra volám do predstavenstva, odhlasujem sa z odberu. Nebudem robiť Duolife, budem ďalej predávať Lays a Pepsi. Lays i Pepsi. V tej chvíli na mňa veľmi kričala, zrazu zmlkla a povedala, prečo odo mňa očakávate, že to urobím. A ja som povedal, chápete, pretože mi radíte, čo mám robiť v živote, v mojom živote, ale nepreberáte za to zodpovednosť. Nie vy budete znášať dôsledky svojich rád, ale ja. Tak raz znášaj následky. Radíte mi, čo mám v živote robiť. Že som blázon. Že mám ísť na psychiatriu. Že mám opustiť stabilnú prácu, služobné auto, plat. Dobre. Urobte to, o čo vás žiadam. Nebudem robiť Duolife. Počúvajte, to bol jeden z kľúčových momentov v mojom podnikateľskom živote a budovaní nášho podniku. Pretože od tej chvíle akoby každému povedala, čo sa stalo. Pretože od tej chvíle sa mi nikto neodvážil radiť, čo mám v živote robiť. A moji drahí priatelia, ďakujem vám. Nie, že by to niekomu povedala, tak to nebolo, ale môj postoj sa vtedy vybudoval. Vtedy som si uvedomil, že ja som zodpovedný za svoj život. Nikto iný, ani moja rodina, ani moji rodičia, ani môj syn, ani moje okolie, nikto iný nie je zodpovedný za môj život, len ja. A ja budem niesť dôsledky svojich rozhodnutí. Mojou najväčšou túžbou je byť slobodným človekom. Moji milí priatelia, z týchto 3 obľúbených želaní sa mi niektoré ešte nesplnili. Priznávam, že s mojou partnerkou Monikou sme už kedysi mali 3 Mercedesy, ale nie takto. Chcem kabriolet, limuzínu a terénny automobil najvyššej triedy Mercedes, takže tento sen stále trvá. Dom s kaskádovým bazénom ešte nemám. Momentálne bývam v dome, kde je bazén v jedálni. Zlý nápad. Skôr by mal byť vonku. Ale ide to aj v tomto prípade. Na druhej strane, keď ide o ten príval peňazí s tým symbolom učenia. Moji milí priatelia, dnes má môj syn 22 rokov. Už 2 roky žije so svojou priateľkou vo Varšave. Pochádzame z Gdanska. Práve začal 4. ročník na právnickej fakulte Varšavskej univerzity. Študuje právo a je jedným z najlepších vo svojom ročníku.
Okrem toho začal študovať na Kozminskej univerzite účtovníctvo a financie. Teraz je v 2. ročníku. A teraz odišiel na 6 mesiacov na Erasmus do Hongkongu. A 3 týždne bol v Hongkongu na jednej z najlepších univerzít na svete. V Číne študuje účtovníctvo a financie v angličtine. Len tak na okraj, nechcel si urobiť maturitu. Prečo sa to stalo? Pretože som sa raz rozhodol, že si to budem môcť dovoliť. A našťastie sa k tomu pridala jeho vášeň pre vedu, jeho vášeň pre spoznávanie sveta a klaplo to. Na druhej strane, z dual-life je veľmi možné preháňať svoje sny, pretože život dnes vyzerá takto. Bardzo mocno można przesadzić z marzeniami, bo obecne życie wygląda tak. Nie je to len Mercedes, ide o to zažiť naozaj úžasné veci po celom svete. Naprawdę niesamowitych rzeczy na całym świecie. Má niekto z vás Instagram? Áno, Dietmar má. Pozývam vás, aby ste ma sledovali na Instagrame. Je tam oveľa viac fotografií, čo sa udialo za posledných 10 rokov. Moji milí priatelia, 10 rokov narodeniny. Narodeniny sú vždy začiatkom. A tie nasledujúce sú pripomienkou tohto začiatku. A práve v tento deň by mal človek vždy začať odznova, byť lepší od predchádzajúceho dňa. Zacząć od nowa, być lepszym z poprzedniego dnia. Ak sa títo ľudia čudujete, čo sa tu vôbec deje, počas týchto 2 dní sa udejú úžasné, čarovné veci. Dajte si čas, otvorte svoju myseľ a v nedeľu urobte pre seba to najlepšie rozhodnutie. Keď sa podujatie skončí. Na tejto scéne uvidíte mnoho úspešných príbehov. Uvidíte mnoho ľudí, ktorí sa rozhodli pre zmenu. Bojovali za to, aby mohli žiť svoj vlastný život. A práve v tento deň môžete začať. Narodeniny sú začiatkom. Stojíme na prahu ďalších 10 rokov. Dual-life sa bude nesmierne rozrastať. Otázka znie, nakoľko sa na tomto raste budete podieľať vy. Koľko si ukrojíte z tejto torty? Ako veľmi sa zmení váš život? Pretože ten môj sa zmenil o 180 stupňov. Páni, prešiel mi čas, ale teraz som si spomenul na jeden príbeh. Beatka si spomenula na svoje prvé stretnutie so spoločnosťou s vedením. Trochu som o tom hovoril na poslednom TFT, ale bez osobností. Dnes otvorene poviem, čo sa stalo. O 4 mesiace mám narodeniny. Budem mať 50 rokov. Pred 10 rokmi, keď spoločnosť dual-life v októbri spustila svoju činnosť, som mal tiež narodeniny o 4 mesiace. Lenže to boli moje 40. Vtedy sme sa ešte len spoznávali, stávali sa z nás priatelia, často sme sa spolu rozprávali. Vlastne nie, už vtedy sme boli zraňujúcimi priateľmi. A zrazu som pred narodeninami dostal domov obálku. Poštár ju prinesie, vloží do schránky, príde obálka, otvorím ju a tam je narodeninový darček. A tam prezent urodzinowy. Pozvánka do reštaurácie na večeru v Gdansku, do jedného z najdrahších stejkových domov v Trojmestí. Poviem vám úprimne, dovtedy som nikdy nejedol pravý stejk. Nemal som potrebu, vysvetľoval som si, jednoducho som si to nemohol dovoliť. Považoval som to za nonšalantnosť. Pozvanie bolo určené pre mňa a pre moju vtedajšiu partnerku. Išli sme do tejto reštaurácie, ja som len vyslovil meno Zabava a nemusel som povedať nič viac. Dostali sme prvý chod, druhý chod, dezert, víno, poďakovali sme a odišli sme. Víno, poďakovaliśmy i wyszliśmy. Všetko zorganizovali, zaplatili a financovali moji priatelia. Ufundowane przez moich przyjaciół. Páni, veľmi pekne vám ďakujem. Bolo to zdanlivo malé gesto, na ktoré sa spomína aj po 10 rokoch. V tom čase to bolo pre mňa veľmi dôležité.
Pretože som si vtedy sľúbil, že príde čas, keď, ak budem mať chuť, budem jesť steak na raňajky, na obed a na večeru každý deň. To steka będę jadł na śniadanie, na obiad i na kolację codziennie. Duolife mení životy. Zmienia życie. Duolife môže zmeniť váš život. A toto je čas na nový začiatok, nových 10 rokov, nový Duolife. Nowych 10 lat, nowego Duolife. S vami. Dzięki. Veľká vďaka. Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień. Dlatego biorę wolne od życia.